pozdravujem všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Zimná prestávka je definitívne za nami a pred nami nepochybne vzrušujúca sezóna 2021. Dámy a páni, pohodlne sa usaďte a vrelo odporúčam takto na úvod jeden hlboký nádych a výdych. Toto sú naše obľúbené tóny. Spolu sme silou. Pozdravujem ešte raz celú formulovú rodinu do Českej republiky a na Slovensku. A zároveň vítam mojich ctených hostí dnes v štúdiu Pavel Fabry, Richard Gonda a Tomáš Richter. Hezké odpoledne. Dobrý deň. Páni, tak ako ste strávili tú zimnú prestávku? Pavle, predpokladám, že mal si podobný taký plienkový pitstop challenge ako ja. Přesne tak. My sme sa učili hezky krmit, spát, zvykali si na nový režim a říkal jsem si, no, jsem vlastně trošku rád, že ta F1 je teď na momentík spí. Měli jsme trošku jiné starosti, ale už jsme zase v plné síle, v plné parádě a moc se těšíme. Pozdravujeme paní manželku a samozřejmě malého Vojtíka. Rišo, čo tvoje abstinenčné príznaky od F1? No áno, snažil som sa na jednu stranu si od toho odýchnuť, čo je vždycky v zime také vďačné. Na druhú stranu človek začne veľmi rýchlo zase snívať a snažiť sa do toho tak nejako pocitovo dostať a začne to chýbať veľmi skoro. Takže už sa veľmi teším, snažili sme sa nejako aj plánovať sezónu tohto ročnú, ale samozrejme situácia je, aká je. Takže čo sa týka tých možno pretekárskych aktivít, je to stále také trošku otvorené, ale s tým Schenker Motorsport určite niečo vymyslíme. Tomáš? Pravdou je, že se hodí dohnat nějaký čas s rodinou, o kterou je připraví během sezóny, ale jak Ríšo říká, ono tu Formuli na té hlavy vypustit nejde, takže tam byla pořád i během zimní přestávky a nemohl jsem se dneška dočkat. Celkom jednoznačně a pozdravujeme aspoň takto na diálku našich dalších parťákov Štofiho Rosinu, Martina Trenklera a Josefa Krála, který se kvázi ulieval tento víkend, ale on pretekal na 12 hodinovke v Mugelle a s týmom Scuderia Praha Racing dokázal získat druhé miesto, takže ole. No ale poďme si pomaličky predstaviť Formulu 1 v nasledujúcej sezóne. Klobučík dole a dovolím si povedať, že aj parochňu dole pred Liberty Media, pretože napriek tejto pandemickej situácii dokázali dať dokopy 23 členný kalendár, 23 rôznych destinácií. Vypadla síce Čína, Vietnam, ale znovu sa pozrieme do Imoly, pozrieme sa do Portima. Ako sa ty pozeráš na ten samotný kalendár? Lebo bude to nářez. No tak dlouho se říkalo, že více jak 20 závodů už je moc. Nakonec jsme si loni vyzkoušeli, že když začneme v červenci a zkusíme toho stihnout co nejvíc, tak se tam dá opravdu nasekat co nejvíc závodů. Takže letos 23. Já se těším zpátky do Monaka. Trošku mi chybí, že vypadlo Mugello, ale moc se těším na tu odloženou znovu premiéru Zandvoortu. Ono nič nie je isté, pretože náhradníci Hockenheim, Nürburgring sú pripravení, určite aj Mugello, ale my sme dokázali zvládnuť, a až sa pýtam, že ako sme to dokázali zvládnuť, 1034 veľkých cien unikátnych. A zrazu je tu návrh o istých sobotných kvalifikačných pretekoch. Čo to tome znamená? Budeme mať jedného víťaza za víkend, dvoch víťazov? To je veľká diskuza a nutno říci, že to ešte není isté. Onen experiment s těmi třemi sprintovými závody nebo kvalifikačními závody, které by měly vystřídat sobotní kvalifikaci, ale o tu jako takovou nepřijdem, protože ta by se jela v pátek, je to všechno o penězích, týmy jednají, protože jsou zavedeny rozpočtové stropy a každý závod něco stojí. Na straně druhé, pojďme to teda zkusit, určitě, ale na straně druhé včerejší kvalifikace, Q1, Q2, Q3, vždycky jak to vykulminuje,
Bojím sa trošku, že u toho sprintového kvalifikačního závodu bychom o tohle mohli přijít. Hlavne ono to začalo úplne na jednej strane návrhom, že bude sa otáčať grid oproti teda postaveniu v šampionáte a zrazu sme skončili úplne inde. Ako ty vlastne hodnotíš, že sobota sprintové preteky a v nedeľu tá hlavná veľká cena? Kde začať ono? Za mňa je to taký trošku mačko pes a teraz vysvetlím, že prečo. Je veľký rozdiel medzi šprintovými a tými endurance pretekmi. Nie iba v jazdeckom ponímaní, ako pristupujete k tým pretekom, ako vyštartujete, ale takisto aj setupovo celé to auto je konštruované ako endurance vytrvalostné auto, a nie šprintové, kde sa ide podstatne agresívnejšie. Takže úprimne, ak šprintové, tak ja by som bol rád za to taký ten klasický šprintový víkendový formát, čiže v sobotu jeden šprint, v nedeľu druhý šprint, a bodovať 1 až 10, tak ako sme na to vo svete v podstate zvyknutí. A na také preteky by som sa veľmi tešil, by to boli také naozaj echt šprintové, 25-kolové, povedzme, preteky F1-tiek, a to by bolo určite úžasné. Na druhú stranu, ako k tomu poňať, ako k tomu prísť, lebo v kvalifikácii tým idú na 100%, jazdy idú na 100%, motor dokáže ísť na 100% to jedno kolo. Teraz v kvalifikačných, povedzme, tých 25, podľa trati možno 20 kôl, možno 30 kôl, nebudú si tie týmy dovolovať mať vytočené tie motory naozaj naplno, lebo to samozrejme bude skracovať životnosť. Čiže aj tie preteky budú také, podľa mňa, asi dosť konzervatívne, trošku fádne a možno taký vláčik, lebo to, čo sa dá získať a stratiť, je v tom taký, za mňa, trošku nepomer. Počkáme si samozrejme na definitívnu podobu a čo sa napokon schváli, ale v kalendári evidujeme mestské okruhy a v Baku, Monaku, v Montrale. Už sa všetko pripravuje na mestské preteky, aj keď možno bez divákov. Veľký návrat by mal byť konečne v holandskom Zandvoorte a úplnou novinkou je predposledné podujatie ročníka Veľká cena Saudskej Arábie. My sme iba pred pár dňami spoznali vlastne návrh okruhu v Džide. Máme tu pripravený aj jeden onboard a Richard Gonda bude mať solo a povie nám viac o tejto plánovanej trati, pretože 27 zákrut, priemerná rýchlosť cez 250 km za hodinu. Áno, skúsim si dať pod jazyk turbo, aby som stíhal. Tak čo si hneď prvé môžeme všimnúť, že tam máme umelé osvetlenie a ide sa po tme. Čiže to je taký prvý cieľ, priniesť sem takú tú elektrizujúcu atmosféru. Prešli sme prvú šikanu, ktorá je jedným z mála miest možných, povedzme, na predbiehanie. Táto druhá je trošku rýchlejšia a komplikovanejšia, čiže není to miesto na predbiehanie. Prichádzame do takej pasáže inšpirovanej senovými esičkami v Suzuke, prípadne tá taká esičková pasáž, ktorá je aj v Mexiku, ktorá ale opäť robí to jazdecky, je to úplne fantastické, idete adrenalinovo, rýchlo, blízko múru, blízko stien, je tam jedna stopa, ale znemožňuje to prenasledovanie dvoch a viacerých aut za sebou. Čiže teraz sme prešli takú zadnú otočku, vraciame sa naspäť, brzdí sa tam, ale opäť nie je tu už zatiaľ žiadne miesto na predbiehanie. Vidíme, nikde není žiadna taká dlhá rovinka. Stále je to nejaká taká vlásenka, rýchla, pomalá. Ten tok tej trati je naozaj skvelý. A vidíme, nikde nie sú žiadne výbehové zóny, takže to bude aj veľmi, veľmi nebezpečné. A opäť tam bude ten faktor toho, opäť to prináša tomu, že tam je iba jedna stopa, alebo všetko potom sa špiní dookola, ako náhle tam prídete, tak hneď idete do toho múru. No a na záver v treťom sektore takáto tiahla, povedzme dvojitá zákruta, ktorá sa ide na plný plyn, samozrejme opäť zvyšuje tú priemernú rýchlosť kola. Možno, snáď, ak tam bude DRS, by táto otočka zadná mohla byť zase priestor na predbiehanie. Vidíme, nemali možnosť teda konkrétne Herman Tilke nejako vymýšľať, lebo dostal k dispozícii taký slíž. Umelohmotnú lyžičku takú. Áno, takže nemohol tam vymýšľať, povedzme, nejaké veľké pravé uhly, otočky, takže preto to tak nejako tečie. Jazdecky to bude super, pretekovo sa bojím, že trošku nudnejšie. Kalendár už poznáme a teda najvyšší čas, aby sme si predstavili jazdeckú a tímovú zostavu. Dámy a páni, toto je 20 pilotov sezóny 2021. Pri našom obsiahlom predstavovaní začneme nováčikmi a menom, respektíve priezviskom, ktoré púta asi najväčšiu pozornosť. Čo si budeme klamať? Mick Schumacher, syn slávneho otca, debutuje podobne ako tatko vo veku 22 rokov. A asi sa zhodneme, že pôjde o mimoriadne emotívnu záležitosť. V každém případě jakoby si i z oka vypadli a Mick Schumacher, to je velká story, už loni ve Formuli 2 to, že získal mistrovský titul. Pochopitelně bude se hned srovnávat
Bude to mít Mick Schumacher těžké, protože samozřejmě všichni ho budou hned přirovnávat k otci sedminásobnému mistru světa Formule 1, takže nevstupuje vůbec do, řekněme, klidných vod a navíc s Haasem, který v letošní sezóně neslibuje úplně velkou výkonnost. To porovnávání je asi úplně přirozené, ale asi aj trošku nespravodlivé. Ako na teba pôsobí Mick zatiaľ? On to zvládá, si myslím, skvěle, je na to připravený. Jenom mně přijde trošku líto, že s jeho premiérou, tedy Mickovou ve Formule 1, je spojena, a já to naprosto chápu, velká nostalgie právě spojená s jeho otcem a také si myslím, konec konců neukojená zvědavost nás všech, protože nikdo pořádně neví, jak na tom Michael Schumacher doopravdy je. Takže ty vazby jsou přirozené, každopádně Mick Schumacher bude chtít stavět vlastní příběhy a je to jenom dobře. Ambice jsou navonok jasné, ale k dispozici iba prefarbený minuloročný, možno predminuloročný monopost Haasu. Čo môžu fanúšikovia očakávať? Lebo Michael Schumacher hneď od začiatku proste bol natlačený na predných pozíciách. Mick Schumacher bude asi rád, keď možno zaboduje? Aj to je asi príliš optimistické. Ako si začal to auto tento rok? Haas sám to priznáva, že neinvestovali do neho, prídu s nejakou veľmi maličkým upgradeom iba počas sezóny, ktorý asi teda neurobí nič razantné a sú ďaleko. Aj za Williamsom v tejto chvíli. To, čo sme aj videli zatiaľ doteraz tých testov, tak potvrdzuje to, že Mickovi chvíľku akoby trvá sa aklimatizovať. Bolo to aj vo Formule 2, aj predtým vo Formule 3. Ten jeden rok, ten druhý ide potom rýchlejšie. A už to tam dáva. A takisto zatiaľ ten jeho priebeh, ktorý som si sledoval, bol taký z začiatku kvázi, povedzme, veľa chýb, lebo je toho veľmi veľa nového v tej Formule 1. A postupne to čistí. A treba povedať, že čistí to veľmi dobre. Už to kvalifikačné bolo kolo, bolo naozaj veľmi komplexné, hlavne oproti Mazepinovi, jeho kolegovi. Čo očakávať? Asi tomu netreba dávať nejaké obrovské nádeje. Skôr to bude o takom internom boji medzi nimi dvomi a pozerať si, povedzme, ten jeho progres a možno ráta sčítavať výhody, nevýhody alebo chyby, ktoré sa mu podarili urobiť. Snáď teda nebudú nejaké razantné, lebo tú cestu do budúcna Formule 1 si myslím, že má dobre našľapnutú. A už si to naznačil jeho tímovým kolegom, bude minuloročný takisto parťák z F2 Nikita Mazepin. A čo sa to stalo s lakovaním Haasu? Pýtajú sa mnohí, veď to je americký tím, ale je odetý do ruskej trikolóry. O čo tu sakra ide? No, Nikita Mazepin, pochopitelně jako zástupce Ruska, tak je i zastižen tím aktuálním zákazem. Ruští sportovci nemohou startovat pod ruskými vlajkami a tak to Mazepinovci vyřešili po svém. A když jsem viděl to představení Haasu, tak jsem si říkal, to už snad okatěji na barvy do ruských vlajk nešlo. To je opravdu evidentní snaha, aby z každičkého úhlu pohledu ta ruská vlajka byla nepřehlédnutelná. Prejdeme na tretieho nováčika rovno a ty si expert z F2, už máš aj odkomentované teraz za tieto dni trojo pretekov nového šampionátu. Tretí nováčik Yuki Tsunoda, nováčik roka F2 v tej minulej sezóne. Čo je to vlastne za japonského typka? No, velký talent, nesmírně rychlý kluk, trošku taková raketa, ale má obrovský talent. On prošel od vítězství v japonské Formuli 4 až do Formule 1 během 3 let na to, že si ho vlastně v motokárách původně ani nevybrali, ale ten čistý talent se prostě ukázal. Co je na něm super, tak on na svůj věk je opravdu nesmírně vyzrálý a už v tomhle věku on uznává, že musí taky poslouchat a musí přijímat rady a dokonce spolupracuje i s některými psychologi a nebere to jenom tak, že zkrátka já jsem tady, mám talent a budu si to dělat po svém, ale vnímá, kde se má zlepšovat. Taková perlička teď před vlastně tímto závodem, on dokonce řekl, já vlastně moc prostě nadávám do rádia, nebojte, budu na tom pracovat. To jsem od teenagera jeho věku v životě neslyšel. Ale sranda, keď hovorí, že vyzráli, protože my sa ideme pozrieť teraz na také videjko a budeme to brať, prosím, pozrajte, čo Yuki urobí s mikrofónom. Totižto Yukiho rutina pred každým rozhovorom je, že musí dať nižšie mikrofón. A to z jedného jediného dôvodu. Rišo Gonda vám to teraz ukáže v praxi, ako sa asi Yuki Tsunoda cíti. Môže byť. Yuki Tsunoda meria presne 159 cm. Do Alfa Tauri musia mu montovať aj autosedačku? Akože v podstate tá sedačka je vyššie. A musí jednoducho sedieť vyššie. Vidíme to aj z tých bočných pohľadov, že tá prilba je jednoducho, až dá sa povedať, nad halo, ale stále to akože spĺňa tú bezpečnostnú výšku. Je to výhoda, v podstate ľahšie sa narába s tým ťažiskom,
lebo ten jazdec nie je veľký a tak nejako iba je v tej jednej polohe. On má vnútri viacej miesta na to handlovanie, na to šoférovanie, manipuláciu s monopostom, takže určite toto je výhoda. Asi ako až tak veľmi na tom nezáleží. Takže tak on s tým preteká celú kariéru, ale úprimne asi je to jednoduchšie ako byť dvojmetrový, možno do extrému, že Weber alebo niektorý z tých dlhších, vyšších jazdcov. Prvý Japonec od roku 2014 a vyzerá to tak, že aj vďaka tlačenke Hondy sú do neho vkladané obrovské nádeje. Pritom ten chalanisko má stále iba 20 rokov. No na to, jak je malý, tak pořád dobře nadává už v raném věku. Tak ano, je tam to ono zastoupení Hondy, ale já tam vidím určitou podobnost s Maxem Verstappenem, nejenom co do talentu, ale také co do rychlosti, se kterou on do Formule 1 vletěl, jak už říkal Pavel, naprosto souhlasím, on vyhrál japonskou Formuli 3, něco takového. A velice rychle, pravda, 20 let, ale velice rychle ve Formuli 1 a já si myslím, na tohle toho kluka si dáváme pozor, protože v dalších letech si myslím, že o něm budeme slyšet více a více. Tak, tak. Teraz si dáme náš prvý krátký pit stop a potom sa budeme venovať ďalším slávnym menám, značkám, ale aj majstrovskému boju. Zostaňte s nami. Iba druhýkrát v celej histórii F1 budeme mať na štartovom rošte celkovo 14 majstrovských titulov, o ktoré sa postarali 4 piloti. No a jeden z nich, 39-ročný Fernando Alonso, po 2 rokoch ohlásil návrat do týmu Alpine, ešte v minulosti Renault. Úplne jednoduchá otázka, Pavle, prečo sa vlastne Alonso vracia? Tak úplne jednoduše lidsky, vlastne asi Fernando Alonso ve svojí kariéře má až příliš mnoho momentů, kdy učinil celkem nešťastná kariérní rozhodnutí a šel do týmu, který nakonec na tom nebyl tak dobře. A on tam má určitý pocit té nedokončené story, nedokončené práce a za tu dobu mimo Formule 1 rozhodně museli, jak se říká, svrbět prsty, takže zpátky k Alpine, tedy týmu, se kterým de facto získal svoje 2 mistrovské tituly. Je Alpine v podstatě športová divízia Renaultu ta správná cesta? To je tá zaujímavá otázka, pretože treba si uvedomiť aj to, ako sa tam vlastne dostal Alonso naspäť túto šancu. Ricciardo stade odišiel, nastal tam trošku nejaký chaos a panika s tým, kto bude teda namiesto neho jazdiť. A tak nejako ja to vnímam, aby to bolo, by padol nejaký dar z neba a to bol proste Alonso, ktorý sa chcel vrátiť naspäť, lebo Renault nechcel ísť veľmi do tých mladíkov a tí takí skúsení, dobrí piloti boli podpísaní všetci pre ten budúci rok, takže vnímam to tak, že Alonso je tam akože z toho svojho presvedčenia, že on tam chce ísť, čiže nebude mu úplne záležať na nejakej veľmi budúcnosti toho tímu, čo môže niečo znamenať. A ďalšia vec, ten Alpine prechod není iba čisto marketingový, ale určite tam budú aj nejaké budžetové zmeny a myslím si, že budú musieť tento rok sa snažiť, aby dokázali tým investorom, že tá investícia sa oplatí a dá sa aj do budúcnosti počítať. No ale zhodou okolností spomínaný, aby Tebul bez tetovania odišiel, dostal padáka. A o akých ambíciách môžeme hovoriť v prípade tohto francúzskeho týmu s francúzským mladíkom Okonom? To je on, Fernando Alonso především nechtěl odejít z Formule 1, proto využil první příležitosti, že se do ní dokázal vrátit. Dneska začínám podezřívat Renault, že přejmenovali svůj tým Formule 1 na Alpine proto, protože pod Renaultem nemůže zajíždět tým takové výsledky, jaký se to povedlo včera. Myslím si, že ten rok 2021, podobně jako třeba Haas, tak nějak přečkají, přežijí, proinvestují, teda právě že ne, ale oni se proinvestují do roku 2022 a tam už Alonso s Alpinem budou mít, věřím, větší šance. Mm-hmm. Další pútavý příběh je návrat ikonické značky po 60 rokoch do F1 Aston Martin, který podpísal štvornásobného šampiona Sebastiana Vettela. V jeho případě můžeme hovorit, že je to možná i posledná šance o zlepšení renome, protože v to posledné pôsobenie vo Ferrari jeho menu a jeho legacy, ako sa zvykne povedať, moc nepomohlo. Veľmi pravdepodobne áno a je to vlastne pomerne solidní záchrana z té situácie, kdy loni na začátku roku sa dozvedel, že Ferrari už s ním nepočítá. Každopádne v té druhé polovině u Ferrari už to tak vypadalo, že Vettel víceméně vypouští, tak už to dojedeme prostě nějak, nebudeme se zbytečně hádat na veřejnosti a tak dál, ale trošku mi připadá, jako kdyby si malinko tu mentalitu vnesl i do Aston Martinu, čekal jsem, že bude víc zářit nadšením v nových barvách Jamesa Bonda de facto. Mm-hmm. A samotný tým Aston Martin je v této chvíli taký pobočník Mercedesu. Čo můžeme očekávat od této značky, protože marketingovo to rozbalili vo velkom?
Áno, čo je sympatické. Je tam veľa očakávaní, takisto od Sebastiana Vettela, ale ako si naznačil, oni tak trošku momentálne zaostávajú, trošku sa s tým trápia, s celým tým balíkom a potvrdilo sa to aj teraz v kvalifikácii. OK, sú veci, ktoré neovplyvníte, ako jazdecky, že sa pred vami niekto roztočí alebo nie s tým. To je bohužiaľ iba smola, inak sa to nedá pomenovať. Ale videli sme aj na Strollovi, že odjazdil dobré kola a to auto ešte nie je úplne v tom balíku. Takže myslím, že to pôjde tak od hora. Keď trošku Mercedes si vyrieši problémy, s ktorými sa teraz trošku trápi, tak to samozrejme automaticky pomôže aj Aston Martinu, aj Williamsu. Mm-hmm. Majstrom prestupov posledných rokov je Daniel Ricciardo a zároveň McLaren. Ricciardo vymenil 3 týmy, McLaren 3 motory medzičasom, vrátil sa k Mercedesu a Ricciardo bude parťákom Landa Norrisa, vytvorí veľmi silnú dvojičku. Aké sú podľa teba ciele? Australčan. Věřím, že silnou dvojici vytvoří Lando Norris s Danielem Ricciardem. Bojím se, aby to nebyla dvojice třaskavá. Mm-hmm. Ricciardo ve včerejší kvalifikaci ukázal Norrisovi, jaké má ambice. Co je důležité? Přechod na motor Mercedes. Zdá se povedl bez výrazných technických problémů a tým nemůže mít ambici na horší než třetí místo v poháru konstruktérů. Tak mu držme palce. McLaren přišel aj s inovativním difuzorom. Vyzerá to tak, že naozaj kúsok po kúsku s Andreasom Seidlom, čo by šéfom, stúpajú hore. Kde sú tie hranice? Môže McLaren podľa teba v tejto sezóne už ašpirovať na víťazstvo vo veľkej cene? Možná v závodech, kdy dojde k nějaké chaotičtější situaci, pořád si myslím, že ještě nejsou úplně tak rychlí, aby vysloveně konkurovali Mercedesu a Red Bullu. V každém případě vidím velmi reálně, že by klidně mohli to třetí místo znovu obhájit. Minimálně to inovativní řešení s difuzorem ukazuje, že mají tým plný schopných šikovných inženýrů. Rišo, trošku teraz taký odklon. Riešili sme to aj v tréningoch, aj v Ice Kingoch. Kto podľa teba, ktorý pilot to bude mať v tomto ročníku najťažšie? A kandidátov je viac. Spomínaný Lando Norris, George Russell, možno Esteban Ocon, Pierre Gasly. Kto to je pre teba? Záleží presne, že z akého pohľadu, lebo keď ideme teda od hora, tak Valtteri Bottas sa zdá, že Red Bull je veľmi blízko. To znamená, že bude pod veľkým tlakom už nie iba Lewis Hamilton na Mercedesu, ale aj reálne zo zadu tam niekto Bottas bude. Bottas je blízko Red Bullu spíš. Tento víkend asi to teda takto áno vyzerá. Takže za mňa dosť veľký tlak a nie ľahkú situáciu bude mať Bottas. Ocon, v podstate je to, už sedel vedľa Pereza, sedel vedľa Ricciarda, teraz sedel vedľa Alonza. Takže už akoby skúseností by mal mať veľa, predtým bol dokonca odieval chvíľku Mercedes oblečenie, takže on tých skúseností má naozaj veľmi veľa. A zatiaľ to nepretavil a myslím si, že tiež mu tak trošku ten čas týká. Biologické hodiny. Tie F1-tkové. Áno. Takže on sa bude musieť snažiť, no a George Russell samozrejme určite není najspokojnejší tam, kde je, lebo aj on si uvedomuje to, čo už ukázal svetu niekoľkokrát, že je veľmi talentovaný, veľmi rýchly a bude určite chcieť bojovať o nejakú dobrú sedačku. Scuderia Ferrari po strašidelnej sezóne angažovala Carlosa Sainza. Ako to podľa teba v Maranele a na trati bude fungovať s ním a Charlesom Leclercom? Tady si myslím, že se nabízí půjčit si Leclercova slova, který takhle na dálku, myslím si, pozdravil trošku Sebastiana Vettela. To je úplně jiná pracovní atmosféra v letošní sezóně. My pořád čekáme zejména na to, jak to Ferrari utáhlo s tím motorem, jaká je tam tedy pravda, a plus s aerodynamikou. Některé výsledky v včerejší kvalifikaci byly vyloženě slibné. Je to po včerejšku tým, u kterého si konkurence myslí, že asi udělal největší krok. On meziročně také nejméně zpomalil ze všech ostatních týmů. Tifózi se logicky pýtají, budú z toho pódia, budú z toho víťazstva, dokážeme sa vrátiť na víťaznú cestu, alebo pri tých zimných obmedzeniach tam nebola až taká výrazná nádej? Ta šance už je pochopiteľne mnohem reálnejší. Loni opravdu Ferrari brzdila až mizerná výkonnosť toho motoru, což bolo hodne zvláštní po roce, kdy naopak na výkon motoru Ferrari dost utáhlo pole position a vítězství třeba v Monze a Vespa, ale pořád si myslím, že to ještě není úplně na ten boj, na tom vysloveně top endu, taky Ferrari ještě pořád musí zapracovat. Bolo to naozaj neuveriteľné. Minulý rok 7 tímov menilo pilotov, také kolotoče sme tu nemali v podstate celú dekádu. A from zero to hero už to vyzeralo, že skončí ve jednotke. Sergio Perez odídený z Racing Pointu a nakoniec možno zo všetkých dopadol ešte aj najlepšie. Podpísal zmluvu s Red Bullom. Ako ty vnímaš jeho pozíciu? Sám povedal, pre mňa po 10 rokoch v jednotke je to životná šanca. Ale jeho tímovým kolegom je Max Verstappen.
je skúsenejší, ako kedy bol v histórii, samozrejme, lebo rastie. Má toho veľa odjazdeného, je to skúsený pilot v tom akoby kvázi jeho najlepšom období, kedy by to naozaj malo prísť a tá šanca teraz prišla. Takže aj tam je veľa očakávaní a je sympatické, aj tá retorika už je teraz trošku iná oproti Gaslym a Albonovi, ktorí tam boli po minulé 2 roky. Akoby chce vyzvať naozaj toho Maxa Verstappena, pričom oni tam prišli ako mladíci, nováčikovia, ideme sa učiť a buďte ku nám tolerantní. A od Sergio Pereza to kvázi nikto nečaká. Čaká, že dajme mu nejaký čas na to, že si zvykne na to auto, na fungovanie tímu a tak ďalej, čo je úplne prirodzené a chvíľku tomu to trvať bude. Ale potom bude musieť prísť naozaj to obdobie, kedy bude musieť tlačiť a vyzývať a bude aj veľmi nápomocný pre tým, ak naozaj bude úspešný, pretože budú mať konečne v poli dve autá, s ktorými môžu strategicky rátať a bude to dieť vlastne Maxovi Verstappenovi dosť pomôcť. Je to zároveň veľká výzva aj pre samotný Red Bull, ktorý sa rozhodol hodiť cez palubu najprv Gaslyho, potom spomínaného, alebo na tie rokovania sa piekli do pomerne neskorých časov. Ako ty vnímaš Sergia Pereza, pretože opäť dostal iba jednoročnú zmluvu? Já si myslím, že Sergio Pérez je zrovna tím pilotem, který to bude mít letos nejtěžší. Já mu hrozně přeji úspěch. Pro Red Bull je hrozně důležité, že oni se konečně poučili po těch několika letech a mají auto, vypadá to velice solidně připraveno jako vývojovou etapu z předchozího roku. Ale Sergio Pérez sám říká, necítím to auto přirozeně, zejména v kvalifikačních kolech. Dejte mi zhruba 5 závodů na to, až si zvyknu. On si zvykne, ona si s tím autem možná začne jezdit přirozeně, ale bojím se trošku, že Verstappen mu bude ujíždět podobně, jako Verstappen ujížděl jeho předchůdcům, tedy Perezovým předchůdcům. Stabilizovaná situace zostává je v týme Alfa Romeo, Giovinazzi, Raikkonen a takisto aj vo Williamse, George Russell, Nicholas Latifi. Tam sa menili majitelia, odišla celá jedna éra Franka Williamsa. Skúsme stručne možno povedať o tom, v akom štádiu toho prerodu sa Williams nachádza, pretože angažoval známe Perezóny na čele s Jensenom Buttonom ako poradcom. Bylo už trošku trefně řečeno během některých tréninků, že si náhodou už teď Williams nemá víc poradců než lidí, kteří by skutečně dělali tu práci. Ta letošní sezóna bude zase taková, řekněme, přechodová. Sám Williams to přiznává, že inženýři už převážně makají na tom autě na příští rok. To je konečně po dlouhé době veliká šance Williamsu. Letos to bude ještě vydržet. Alfa Romeo jim v tom souboji trošku ujíždí, ty opravdu zapracovali přes zimu viditelně víc a to auto tomu odpovídá. Takže Williams asi se oprostí od Haasu, ale Alfa Romeo těžko říct, jestli bude schopen vést rovný boj. To budou asi ty souboje na chvoste štartového pola. Pojďme mi úplně dopredu, protože novinka, 7-násobný šampion Lewis Hamilton počas té zimné přestávky dostal před svoje jméno 3 písmena. Velmi chutné písmena Sir. Královna Alžbeta ho uviedla do rytierského stavu. Rozhodně výnimočná situácia, ale vraťme se ještě Ríšov. Takže môže to celé takto jedno na druhé nadvazovať a nemusí to úplne znamenať, že by Hamilton, že by sme mali očakávať odchod Lewisa Hamiltona. Čo si myslíš, Tome, o tej údajnej klauzule, ktorá sa v médiách celkom hojne spomínala, že vraj Lewis Hamilton trval na práve veta pre tímovú dvojku, údajne sa vraj obáva Maxa Verstappena a Georgea Russella? Mně přijde a lidé v zákulisí si toho všímají. On je Lewis Hamilton v současné době takový mrzutý. Mně přijde, že z těch jednání, jakkoliv tu smlouvu samozřejmě neznáme, tak Lewis Hamilton z těch jednání vytěžil méně než Toto Wolff na straně druhé, na straně Mercedesu, protože chtěl řadu dalších věcí, ať se délky kontraktu týče nebo určitá práva veta. Zak Brown, šéf McLarenu, byl dotázán, jak to vidí v Mercedesu příští rok a říká Max Verstappen a George Russell jako můj názor. Takže Lewis Hamilton, ne že by jako nechtěl odejít, on určitě nechce, ale jestli o něj bude zájem. Uh-huh. A Helmut Marko odpovedal Zakovi Brownovi, že je výborný bajkar. Pavle, tvoj záverečný názor. Lewis Hamilton, inak je to veľmi vtipné, nie? Že začíname štart sezóny a už rozoberáme, že čo bude po nej, ako sa budú robiť kontrakty. Pavle, myslíš si, že Lewis Hamilton zostane v F1 aj po tomto roku? Ovplyvní to prípadný zisk titulu alebo už má zbaleno? Hodně těžko říct, já si myslím, že sportovně tam ta motivace samozřejmě je a nemá důvod odcházet ani Mercedes, nemá vysloveně důvod se ho zbavovat, ale ono do toho vstupuje i celková ekonomická situace v automobilovém průmyslu kvůli covidu. Je obecně i docela problém třeba s různými vstupními materiály a tak dále a zkrátka možná i ty platové nároky, které by Lewis Hamilton chtěl mít, tak v současné situaci prostě nejsou tolik reálné.
Formula 1 uvádza dlho očakávaný blockbuster, generačnú bitku a my všetci pevne veríme, hovorí mi všetci fanúšikovia Formuly 1, že po dlhých rokoch uvidíme seriózny súboj o titul dvoch rôznych značiek, minimálne, a minimálne dvoch rôznych pilotov. Čo to už naznačili aj tréningy, aj kvalifikácia? Vyzerá to tak, že tento rok by to mohlo byť priamo medzi Lewisom Hamiltonom a Maxom Verstappenom. A je zaujímavé, že oni v predchádzajúcich sezónach sa až tak často na tej trati nestretávali, neútočili. My si pozrieme taký zostrih ich niekoľkých súbojov. Ako ty vnímaš túto realitu? Rozdiel 13 rokov a v minulosti boli sme to často svedkami Michael Schumacher, Senna. A môžeme ísť ďaleko, ďaleko do histórie samotného Schumiho, potom vyradil Fernando Alonso mladíček. Čiže ako ty vnímaš, môžeme sa naozaj tešiť na tento súboj? Určite áno a ja verím, že Red Bullu sa teda podarí urobiť také auto, aby vedelo konkurovať Mercedesu a takisto aj Mercedes, aby stále pokračoval v tom vývoji, ako ho má, aby ten súboj naozaj bol rovnocenný a sa striedal prípadne na niektorých tratiach a charakteristikách. Čo sa týka Maxa Verstappena, treba povedať, že urobil povedzme tých prešlapov viacero. Mal veľakrát veľmi ostré lakte, bolo mu veľakrát prepáčené, to treba uznať. Pri iných jazdcoch taká tolerancia nebola. Ale to teda nebolo náhodou, lebo ten potenciál, dnes sa o ňom rozprávame ako potenciálneho vyzývateľa v boji o titul. Takže niečo na tom určite bude. No a už v lani v tej prvej polovici sezóny jazdil veľmi rozumne, rozvážne a už tam neboli také tie malé kiksy a prehnané nejaké predbiehacie manévre. Potom neskôr tam trošku sa toho objavilo a to bude vec, ktorá bude rozhodná podľa mňa, lebo Max Verstappen rýchly je, ak bude Red Bull natoľko rýchly a vedieť konkurovať Mercedesu, tak bude musieť Max robiť minimum takýchto chýb. A na čo sa úprimne, tak povedzme teším, alebo som zvedavý, ako to ešte úplne celé dopadne. Ak budú častokrát blízko seba, tak viem si predstaviť, že veľa tých súbojov bude dosť na hrane. Na to sa takisto samozrejme veľmi teším. A poďme si povedať zo pár faktov. Lewis Hamilton, 7 majstrovských titulov v F1, 2 v juniorských formulových sériách. Max Verstappen 0+0. Akú úlohu môže zohrať táto situácia, kde Max Verstappen v podstate ešte poriadne ani nevie, čo to znamená súťažiť celý rok vo vysokej dávke konzistencie o majstrovský titul? Mne v dobrém slova smyslu fascinuje ta rychlost, jakou právě Max Verstappen vyzrává a jezdí opravdu bravurně. Já si myslím, že to, co už předvedl v posledních dvou letech, že jezdí téměř na té špičkové úrovni jako Lewis Hamilton. Takže myslím si, že ty statistiky z pohledu titulů hrát nebudou roli z pohledu, řekl bych, šancí, ale Lewis Hamilton, i když samozřejmě mu jde o ten 8. titul mistra světa, ale na rozdíl, on je Max Verstappen v těžší situaci. Lewis Hamilton má ztratit méně možností než Max Verstappen, protože oni těch šancí možná příliš mnoho mít nebudou, protože Bůh ví, jak to bude s motory Honda od příštího roku. Takže více nervózní může být Max Verstappen, protože je více v sázce u nich. No, už sa nemôže stať najmladším šampiónom. Tento primát bude aj po tejto sezóne určite, no, pravdepodobne držať ďalej Sebastian Vettel. Ale ak sa vrátime ešte k Verstappenovi, tak on sa dokázal niektorým pilotom dostať pod kožu. A Lewis Hamilton v minulosti povedal, že má pred ním celkom slušný rešpekt a boli situácie, keď mu radšej uhol a pozbíral body. Teraz sa ale tie misky váh asi môžu trošku otočiť. No ty si před chvíli poměrně uhodil hřebíček na hlavičku. My víme, že Max Verstappen je rychlý, my víme, že už poměrně vyladil svoji míru agresivity v různých soubojích, ale ještě jsme ho opravdu neviděli v horizontu celé sezóny a co se týče té psychiky, jestli to udrží, protože to je přesně ta klíčová věc, na které Lewis Hamilton dosud vždycky udolal Valtteriho Bottase i Sebastiana Vettela. Oni to prostě za celou sezónu vlastně nedokázali psychicky zvládnout. Richard Gonda sa chce vyjadriť. Ja k tomu asi len doplním, že zase to je o tom, aké auto máte k dispozícii. Ak bude Red Bull príliš rýchly, tak to bude Max Verstappen v vozovkách jednoduchšie. Uh-huh. Ak bude Mercedes veľmi rýchly, tak Max Verstappen nebude mať šancu, tak ako to bolo pod tie minulé roky. Možno zaujímavosť, kde sa dvaja bijú, môže tretí vyhrať. A ak sa naozaj bude byť Max Verstappen, no. Lewis Hamilton, tak možno ten vysnený Valtteriho... titul by kľudne mohol prísť a pokiaľ by tie súboje boli príliš vyhrotené, tak
tak sa jednoducho tie body prejdú niekomu inému. Ale tak pokojne, čím viac konkurentov pre nás, len lepšie. Najstarším mužom ale v celom štartovom poli zostáva aj v tejto sezóne 41-ročný veterán Kimi Räikkönen, ktorý to v piatok so svojou Alfa Romeo veľmi pekne roztočil a potom opäť raz potvrdil, že je majstrom veľmi podivných vysielačiek. Nech sa páči. Veľká cena Bahrajnu sa pôjde po tretíkrát ako úvodné podujatie sezóny. Moderný okruh pritom vyrástol na území bývalej ťavej, respektíve veľbloudí farmy a v žiari reflektorov dnes večer otvorí ročník 2021. Operácia Púštna búrka aktivovaná. Príjemný dobrý deň, vitajte na veľkej cene Bahrajnu, ktorá nám v posledných rokoch ponúkla množstvo akcie. To je obrovská nehoda, uhaste ten oheň pre Boha. No chvála Bohu, Romain Grosjean je vonku z auta. Chlapci opatrne, málom došlo ku kontaktu. Vítajte späť pri vašej najobľúbenejšej nedeľnej zábave. Formula 1 je späť. Všetko je pripravené, červené svetlá zhasli a máme odštartované. V Sáchire sa predstavíme v podstate už tretíkrát za 4 mesiace. K tomu môžeme pripočítať aj predsezónne testy. Akurát je tu taká drobná zmena, že monoposty sú za toto kratučké obdobie primerne o 2 sekundy pomalšie. Páni, prečo? Poprosím o detaily. Technické změny, o kterých jsme loni říkali, že je v podstatě jenom kosmetická v oblasti zadních okrajů podlah v prostoru před zadními koly na difuzoru a brzdové trichtýře na zadních kolech. My si o tom budeme povídat určitě ještě několikrát a intenzivněji, protože kdo je tím nejvíce, vypadá to, postižen, jsou Mercedes a nově Aston Martin. To znamená to, že auta zpomalí z loňské velké ceny na okruhu Bahrajnu oproti té letošní, tak se očekávalo, ale spíš ta míra zpomalení. Mercedes nejhůř, přes 2 sekundy zpomalení, kdežto Ferrari, zase otázka motoru a aerodynamiky, tak zpomalilo nejméně. Takže já jsem zvědavý, jak se ten příběh bude dále vyvíjet, protože Lewis Hamilton říká, Toto Wolff říká, všichni přece víme, že tyhle technické úpravy byly cíleny na nás, aby jsme to startovní pole trošku víc zhustili. Mm-hmm. Dobre, čo si ty myslíš o tom názore, že pravidla sa robia preto, aby zabránili Lewisovi Hamiltonovi získať 8. titul? Já si nemyslím, že to takhle je, protože v podstatě čistě teoreticky původně se dokonce myslelo, že tahle ta změna pravidel víc postihne naopak auta jezdící s tím vyšším podélným sklonem, takže třeba Red Bull, protože zkrátka to má tím pádem více otevřený prostor pod podlahou, takže se tam dostávají ty turbulence od zadních rotujících pneumatik, jenomže se zdá, že naopak tím, že Red Bull dokáže silněji využívat difuzor, tak čím silněji ho člověk vlastně zatěžuje, tak tím lépe odstiňuje ty turbulence od pneumatik a naopak hůř je na tom bitý Mercedes nebo třeba Aston Martin. Pavel Fabry teraz krásne naznačil takú tú hlavnú technickú ideu, o ktorej sa rozpráva a my si ju skúsime priblížiť. Sklon monopostov Richard Gonda low rake versus high rake. Áno, ako už Pavel naznačil, je to také ten sklon medzi prednou časťou a zadnou časťou monopostu. Vidíme, že Mercedes má veľmi dlhý rázvor a má veľmi nízky ten sklon predok versus zadok. Veľkú časť toho v podstate povedal už Pavel, takže... Je to niečo, čo vieš zmeniť z večera na ráno? Toto je presne tá vec, typológia okruhov? Už je to koncept, ktorý Red Bull razil niekoľko rokov a Mercedes ten druhý koncept razil niekoľko rokov. A presne to je tá vec, že oni teraz už si uvedomili, čo je kvázi lepšie, ale ono to nejde proste urobiť ani za pol sezóny, lebo to je celý koncept auta. Vy si poviete, tak tam niečo pošrobujeme, dáme auto vyššie, ale zrazu to auto, celý tento k vzduchu bude úplne inak fungovať, rozloženie váhy bude úplne inak fungovať, lebo nebavíme sa tu iba o milimetroch, ale o relatívne veľkých hodnotách. Plus, čo pomáha Red Bullu, je ešte koncepcia zadnej nápravy a tých ramien, ktoré tam majú. A zdá sa, že to je takisto jedna z vecí, ktorá umocnila funkciu toho difúzora. Vymenili tam niektoré tie ramená z prednej časti dozadu a umožnilo im to efektívnejšie obtekať vzduch tej zadnej časti a ešte viacej, povedzme, využiť potenciál toho difúzora.
Vy už sa pozeráte naživo na obrázky priamo z Bahrajnu, kde sa pomaličky začína stmievať. A keď sa pozriem na hodinky, 22 minút do štartu, pomaličky sa nám to naozaj blíži. Tome, ešte k tej otázke. Veľa sa špekulovalo o tom, že Mercedes mlží, špeciálne po testoch. Ale môžeme asi teraz otvorene povedať, že on stratil z toho svojho veľkého náskoku. Aké je takéto rozloženie síl na špici? Objektívne stratil, pretože ešte jedna dôležitá vec, když sa bavíme o tom sklonu auta, jedna vec, ktorá není vidieť. Ono je dôležité, aby byl vzduch pod podlohou auta stabilní. A předních elementů využívají tým k tomu, že vytváří takový vír, který teče podél auta a chrání konzistenci toku vzduchu pod podlou. Tomu se říká sealed underfloor, myslím. A tím, že Mercedesu s nízkým rejkem to vzadu ustřihli, tak on ty turbulence v zadní části má skutečně větší a teď úplně přesně neví, co s tím. To znamená, můžeme potvrdit, že to nehypoval Mercedes před, respektive po testech před začátkem sezóny a já jsem zvědavý přesně, jak ty vlastní Rešo si zmiňoval, že jestli se jim to podaří vyladit už do příštího závodu, anebo jim to potrvá několik závodů, podobně jako Red Bull ladil auto celou první polovinu roku a to zpoždění bude tak velké, že se skutečně Max Verstappen a Lewis Hamilton zabojují o titul mistra světa až do konce. Mm-hmm. Poďme sa pozrieť už a približiť si včerajšiu masakrálnu kvalifikáciu. Na jej konci prvýkrát za 8 rokov v novej turbohybridnej ére nebude v úvodných pretekoch sezóny stať žiaden z monopostov Mercedesu, ale Max Verstappen z Red Bullu, ktorý naložil Lewisovi Hamiltonovi 388 tisícin. Poďme si porovnať ich najrychlejšie kola. Je to veľmi veľký rozdiel v čase na kolo, ktorý zaskočil asi všetkých. Mercedes síce tvrdia, že ich to až tak veľmi, že to očakávali, však tvrdili celý čas, že Red Bull je rýchlejší, ale 4 desatiny je naozaj veľa. Poďme sa pozrieť na také dôležité veci. Mercedes na rovinkách ide dobre, ide rýchlo, vždycky na konci rovinky je skôr ako Red Bull. Teraz príde veľmi dôležitá pasáž. Všimnite si oblúk a razantnosť na volante, ako Max Verstappen zahne do toho rýchleho SIčka. Jednoducho vidieť, že dôveruje tomu autu, môže si dovoliť oveľa väčší oblúk, pričom Lewis Hamilton ide tak trošku opatrne na ten volant, vchádza skôr do veľa z tých zákrut, aby jednoducho mu tá zadná časť neustrelila. Toto je kľúčové miesto, kde je najväčší rozdiel. Opäť to vidíte. Max Verstappen išiel taký väčší oblúk, Lewis Hamilton musel ísť trošku uší, lebo práve kompenzujú nejaký problém tej zadnej časti tým, že to auto je nedotáčavejšie. Ale napriek tomu v strede tej zákruty zahol viac, oprel sa o toho a hneď v ten moment mu tá zadná časť ustrelila. A v podstate po tej dlhej rovinke, po tej zákrute číslo 11, po zákrute číslo 10 na tú dlhú rovinku sa to začalo zbierať a tam dá sa povedať ustrelil úplne najviac. Teraz príde rovinka, kde má vplyv prejazd tou poslednou zákrutou, ale opäť môžete vidieť, že tá práca na volante Lewisa Hamiltona vôbec nie je taká čistá a všetky tie inputy, ktoré aspoň ja v tom vidím, keď si porovnám aj jedného druhého, tak naozaj nasvedčujú tomu, že to auto, ten balans zatiaľ nie je v Mercedese taký, ako sme boli zvyknutí vidieť po minulé roky. No a v samotnom pedoku koluje taká anekdota, že vraj vlastne Red Bullu a Mercedesu potajomky zamenili tie minuloročné monoposty z hľadiska toho pôsobenia, z hľadiska tej stability, ale my sa poďme pozrieť ešte na jeden úsmevný moment v dobrej náladičke. Max Verstappen totiž po zisku pole position sa rozhodol pogratulovať svojmu kamošovi Davidovi Coulthardovi a pozrite sa, tak tomu ukázal všetkých 50 sviečok na tej torte, ktorú preňho upiekol a bol z toho takýto veľmi milý moment. Uvidíme, či budú mať chuť na tortu aj po dnešných pretekoch, pretože na strane druhej Verstappen na pole position, ale Sergio Perez iba 11. Sergio Perez, ten se pokusil do té třetí části postoupit na tvrdších gumách a těsně mu to nevyšlo, ale on si věří, protože sice tvrdí, že ještě s tím autem není tak úplně zkamaráděný, ale věří, že ten potenciál v něm i v tom autě je na to, aby se dokázal propracovat tím polem někam směrem k té nejlepší 504. Uvidíme, jestli to bude něco podobného jako loni, když z prvního kola odjížděl jako poslední ještě s Racing Pointem. Očekávají se dva pitstopy, může Mercedes to nějako zahrať na Verstappena? To je jejich jediná možnost. On totiž také tomu věřím, co se zase jako spekulace povídá, tak
ty rekuperační systémy, energy recovery systémy, které rekuperují kinetickou energii při brzdění nebo z plynů a pak dávají tu rekuperovanou energii zpátky, tak v tomhle tomu už prý je i Honda lepší než Mercedes. Takže je to kombinace problémů a s ohledem na jednotné nastavení režimu motoru pro kvalifikaci a pro samotný závod, tak si myslím, že na samotné závodní dráze, uvidíme samozřejmě za chvilku, ale to je můj předpoklad, že nemá výkonnostně možná Mercedes takové možnosti, jako mýval třeba v uplynulých letech, takže strategie jediná cesta a dobře pro Mercedes, nebo také dobře pro Red Bull, nevím, že to budou dva pitstopy. Mm-hmm. A nezabúdajme na skvelé štarty Lewisa Hamiltona, zvlášť v minulej sezóne, uvidíme, či to potvrdí, ale poďme ďalej tým štartovým roštom. Úchvatné kolo predviedol Charles Leclerc, ktorý vyštartuje ako štvrtý, ale rovnako aj Pierre Gasly, piaty. Lenže Francúz pôjde na stredne tvrdých gumách. Cunoda skončil iba 13., ale takisto ako od Pereza môžeme očakávať, že sa asi bude predierať tým polom. Áno, ale treba povedať, že pri tých nováčikoch a tým bude aj Alonso v tomto prípade, aký nováčik to junior úplne nie je. Ale treba jednoducho ten race distance, tú pretekovú vzdialenosť absolvovať čo najbezpečnejšie, lebo to je to, z čoho vychádzate do celej sezóny. A tu môžete získať bod 2 navyše, ale ak veľmi riskujete, tak môžete oveľa prísť a tie cenné skúsenosti, ktoré sa dajú v tejto prvej veľkej cene získať, a to isté aj refresh tých skúseností práce s pneumatikami u Fernanda Alonza bude veľmi dôležitý. Takže áno, očakávame, že pôjdu dopredu, ale nečakám nejaké veľké kamikadze od týchto hlavne nováčikov a tých veľkých zmien. No a čo sa týka vpredu, tak ten súboj Alfa Tauri a Ferrari som úprimne veľmi zvedavý. Chalani sú dobrí kamaráti navzájom. Zatím. Takže zatím, presne tak. A uvidíme teda, čo aj McLaren, ako k tomu prehovorí. Čakali sme ich asi trošku vyššie najprv, ale úprimne rátam, že v pretekoch by im to tempo mohlo trošku viac vyhovovať ako v kvalifikácii. Ricciardo zdolal Norrisa o 47 tisícin, takže vykročil tou správnejšou nohou. A potom tu máme ešte jeden mikropríbeh. Sebastian Vettel doplatil na hodiny Nikitu Mazepina. Bola tam dvojitá žltá. Z 18. priečky napokon vyštartuje zo samotného chvosta, pretože dostal trest straty 5 pozícií. Čo môžu očakávať fanúšikovia Sebastiana Vettela v Aston Martine? Tak nepředpokládám, že by na tom posledním místě, ze kterého odstartuje, ve finále zůstal, ale překvapilo mě to už takhle v první části kvalifikace. Jasně, to první kolo se mu nepovedlo, potom byly vyvěšeny žluté vlajky, ale on je čtyřnásobný mistr světa a jedna věc je také se do takových situací zbytečně nedostávat. Takže sám osobně jsem docela překvapený tím, že to takhle Vettelovi nevyšlo. V každém případě čekal bych ten rozhodně nezůstane někde v poslední pětce Sebastian Vettel. On Vettel ty vlajky neviděl, oni byli double yellow. A oni obvinili tým a proto dostal Vettel penalizaci, ale on je v tak nevinne. To je smutný príbeh. No, ale každopádne začína nám sezóna veľkých, priam obrovských očakávaní. Ešte pred štartom si môžete pozrieť celkom vtipné video, kde vám piloti porozprávajú, ako prišli, ako si vyberali svoje štartovacie čísla a potom to už vypukne. Pripomínam, že si vďaka nastaveniu svojho televízora, ak to váš operátor ponúka, môžete striedať českú a slovenskú audiostopu. No a poďme už pretekať. Želám krásny motorsportový zážitok. Tu je veľká cena Bahrajnu. When I was 8, got a really old go-kart owned by like 5 or 6 different families. It was from the back of the newspaper. My dad bought this car, rebuilt it, and we had to enter our first race, and my dad didn't know what number to use, and on the number plate of his car, it had F44. That's the number we raced with for many years. And then when I joined Formula One, I had to be whatever the team asked me to be. And then further into my career, they didn't decide to allow the drivers to choose their one number, and that would be their number forever. And I went back to where it all started. It's the number that my family recognized most. It's the number that's been loyal to me and to my fans. I'm carrying number 5 because I had a very, very successful year back in 2001, and I had number 5 on my go-kart and won a lot of races. Later on, I learned about Nigel Mansell, the red 5. So the 5 just kept popping up here and there, everywhere. It means a lot to me. You know, it's a lot of history with number 18 and winning the Formula 3 championship, winning the Formula 4 championship. I'm a little bit superstitious, not very superstitious, but little things like that are important to me. And I've just stuck with it ever since, and I don't want to change. I used to admire a football player. His name is Ivan Zamorano.
and he had the number 11. So when I was at karting, I said, well, I also want to have the number 11. And since then, I've always used the 11. So still, my email is with number 11. So the first number I used in the karting, it was 11, but 11 Sergio is using. So I just increased one, both number, and I used 22. It all started at my very first go-kart race. We couldn't choose numbers at the time. It was just whatever number they pulled out of a hat, that was ours, and it was number 3. And at the time, our house number was number 3. So it was like, oh, this is awesome, cool. I was following NASCAR, and Dale Earnhardt was number 3. He was known to have, you know, the black car with the bold 3 on it. And then when we could choose our number in Formula One back in 2014, that was obviously my first choice, and I got it. And then I was like, all right, so. Pretty proud to be number 3, actually. Well, my favorite number is 3. I used to always stick a number 3 on everything I was driving or riding. But of course, when I got to Formula One, Daniel already had number 3. So I was like, well, let's add another 3 and hopefully it adds double luck. And I think it looks quite nice. I wanted number 7, but it was taken. I wanted number 10, but it was taken. I finally ended up with number 16 because 1 plus 6 equals 7, and I am born the 16th of October. So yeah, not a very interesting story. 11 and 31 were like my two numbers I had in Formula Renault, Formula 3, Formula 4. I think they were already taken by the time I even got to Formula 1. 4 was the best one in the end, mainly because it fit very nicely into my logo. Carlos Sainz. One S is 1 5, the other S is another 5, so it's a 55. My favorite number is number 5. Sebastian Vettel had the 5, so I had to change, then I came out with this word game of my name and the 5s. I was just, you know, we had to pick up a number and just pick up that. I mean, there was a chance that I'd take 6 because I won the championship with it, but I knew that Rosberg won it because his father won the championship with it, and so I just keep what I had, and that's fine for me. So. My first victory in the Italian championship in 2006, the only numbers was left was 13, 17 and 99. Of course, 13 and 17, they are not a lucky number in Italy, and I took 99, and actually the funny thing is that I was the last on the entry list, you know, because the 99 was the highest one. My mama still remember that they told me that, you know, the last will be the first one. This is what in Italy we say. So this is the perfect number, I think, for to share the Formula One championship. In 2007, that year, when I won the championship, I had the number 31. It still is my most successful year to date. That's why I go 31 for the rest of my career. I've normally raced under 99 because of the year I was born, and it happened to be quite lucky with the amount of races that I won in the early days. However, the 99 was taken, and I was able to take a number 9. I raced with that number in 2013 when I became Formula Renault European champion. I was a big fan, I'm still a big fan of Zinedine Zidane, was number 10 for the national French team. So that's the second reason why I choose this number. It's the first time I will use this number, and it's quite simple actually. It's if you calculate all the numbers of our birthdays together, it equals 47. And some of the fans actually said that you could also read it for Michael, so 47. Which is also a very nice thought and kind of is true. A 6 represents Toronto. I just, yeah, take pride in representing my my home city where I grew up, and yeah, that's why I chose it. 63 was my brother's number. He started karting just at a local indoor kart centre, and he always had number 63, so that's been the family number ever since. I actually initially thought I would choose 7, but then I decided actually 77 could be nice. I just like the number. I'm not really superstitious or anything. Initially there was a bit of a plan that, yeah, I could ride Valtteri and Bottas. You know, instead of the T's, you could use the 7s for some designs, but I never really used it anyway, so. When I was 14 years old, the 14th of July, and with the go-kart number 14, I was world champion. From that moment, yeah, I had no doubts, 14 is my number.